Takto sa jebne na tupo. Ahojte priatelia. Neviem, či ste počuli, že už vôbec netreba čapovať ani altánky, ani krovy. Že takéto konštrukčné šrouby sú o mnoho lepšie ako čapy. Tak poviem vám môj názor. Povieme si niečo o čapovaní. Takto čapujú stolári. Urobí sa šablónka z roztečov na akurát hradu, ktorú používame. Sa našroubuje, nech nám to nebehá. A môžeme frézovať. Tak to stačí na ukážku. Čap hotový za maximálne 2 minúty. No, takto čapujú kutily domáci majstri. Priznám sa, už som to dávno nerobil, lebo máme na to stroje. A kebyže náhodou niekto nemá, tak to môže takto robiť. No ale donedávna myslím ešte pred 30. 40. rokmi sa čapovalo len takto. A neexistovalo absolútne, aby krov nebol čapovaný, aby to niekto len klincoval. Vtedy si ešte majstri vážili remeslo. Už ani v ruke to neviem držať, ako vidíte. Ale je to pár minútová robota, takýto čap. Kto namietá, že čap je úplne zbytočný, že to je plitké, tak to vôbec nie je pravda. Ten čap drží krútenie dreva. Krútenie dreva a pri veľkých vetroch drží pokope ten krov. Tam sú rôzne síly. Všetko mi padá. No dobre, takto. Vidíte, za minútu sa toto dá urobiť. No a teraz vám ukážem, ako čapujú profesionáli. Takto sa chytí hrada. Takto sa ide na tupo. Našroubuje sa konštrukčný šroub a ešte budete radi, že dostanete konštrukčný, nie nejakú čínsku sračku, a majú za 5 sekúnd hotové. No a takto má vyzerať čap, za ktorý sa nemusíte hanbiť ani za pár rokov. Dúfam, že mi to nepadne na hlavu. Samozrejme, dostane aj konštrukčný šroub.